Takže vítajte ľudia od ďalšieho videa, dneska si ideme zahrať Evil Nun. Takže teraz ideme, dávajte like, odber, takého proste, chápete? A ideme zapnúť ten generátor, ako keby proste elektriku ideme nakopnúť. Takže pozeráme sa tu. Nič moc. Ja som sa jak pomýlil teraz. Ja som to dlho nehral, nevadí. Ideme. Ináč, kebyže vy viete povedať, takže kde sa dá použiť ten yellow key, ktorý je... OK, tam yellow key, OK. To je docela dobré. Ale ideme nakopnúť elektriku, dúfam, že ma nezapočuje, lebo keď áno, tak to bolo asi trošku počuť, no. Nevadí. Ideme sa ešte popozerať, že či neviem náhodou, odkiaľ je ten yellow key. Tu není. On podľa mňa není od nejakých dverí, podľa mňa je od skrinky nejakej, ale... Kde je tá skrinka, ktorá je polepená? Nie je polepená, ale... Taká skrinka. Ja už neviem, kam som zmetený. Nevadí. Toto je môj prvé video po dlhej dobe, kámo. Ja som mal video, že... Toto asi počula. Som mal video, že v roku 2014, čo hovorím, kámo, 2024. 12. novembra sa mi zdá, alebo niečo také, ja neviem. Čo je tu? Nič. Tak to je aké dobré nič, proste. To hodíme, tak, počkaj, dobre. To potom vyhodíme von, tento kľúč, lebo to 100% za niečo za chvíľku vymením. Polička si zoberieme. Mám. Pomoc. Joj! Teraz, neviem, skoro som šľach trafilo ma skoro. Počkáme chvíľku. Dobre. Pozrieme sa, aj tu už som bol. Teraz bude tu. Kam ona kam smysla? Ja neviem čo, čo zmetený v tejto hre. Ja neviem, či mám teraz začať. Ja chcem, počkať. Ja potom pôjdem hentam k tomu, neviem čo to je. Hentomu, jak sa to volá? Tam, kde proste sa spavneš, tak tam toto máš tú vec, jak sa to volá? Skriňa taká je za tebou, tak to otvorím a tam dám tú trofej, ale to potom to mám ešte času dosť. Dobre. To vyhodíme, lebo 100% to za niečo vymením. Keď nepôjde dole, tak ja neviem, čo spravím. Keď pôjde ku mne, tak... Že to padlo dole, ale dotklo sa to aj toho slopu, takže môže ísť aj ku mne. Ukáž, to nie sú peniaze. Teraz ideme Ninja Turtle. Dobre. A sme ju odžugali. Teraz ideme. Kam poď. Škoda, že sa v tejto hre nedáš printovať, to by bolo mega dobré. Dobre, takže ideme. Otvor. Čukať. Rýchlo. Zavri. Kámo, prečo mi to nejde? Dobre. Tak nič. Dobre, takže ideme. Zoberieme. Ideme sem, bomboklad. Je to tam. Dobre. Čo je? Teraz mi to, prosím, nech mi to nedá ten recept, lebo keď mi dá recept, tak ja neviem. Kámo, proste fakt.
Ja to mám skoro každú hru, ale toto. Dobre, teraz to asi 100% nepočula. Čo to je? Okej. OK. Toto je tá maska, kde máme dať masku, ja to si pamätám. Ja som ináč ešte nikdy nebol tam, kde sú tie deti s maskou. Lebo by som tam tak chcel byť. Lebo ja som dal iba jeden koniec a to je cez tú mama, to je cez tú metlu. Alebo, no hej, proste tá metla. To mám zase ísť k tomu potkanovi, zase to budem naháňať 400 hodín, ale to potom. To teraz mám úplne, že niekde. Vadí, pozrieme sa. Iba jedenkrát som sa dostal do týchto dverí, čo sú za mnou. To si zoberieme, hodíme to dole. A to bude húčať celú hru, ale to je jedno. Jaj. Nevadí, no. Aspoň niečo, no. Takže ideme tak. Čo ti dáva, teraz som sa skoro... Fuj. Oh my god, toto je ono. Dobre, teraz musíme sa dostať naspäť domov. No, kamo, prečo hovorím domov? Však tam ani za svet by som nešiel. Ani na jednu noc. No. Kamo, proste, čo sa deje? Nevadí, zavri. Bomboklad. Ešte potrebujem kolu a nejaké tie kuličky. Kamo. Aj. Som zabudol, jak sa kola dá získať. Čo ti dáva? To som nemohol zabudnúť. Nevadí. Ale tak proste ideme. Ináč už mám lepšiu už grafiku, ne? Lebo vtedy som mával takú jak pixelovú normálne. Ale aj tak. Aj. Ale dávajte fakt tie odbery a lajky, hej, lebo fakt ma podporíte s tým. Kamo, prečo tu nič není? Potrebujem ten pink key, alebo to je proste rúžový kľúč, sa dostanem hen tam a tuto doľava sa dostaneme, ale tam sa mi zdá, že je ten pohár s tými guličkami, ale tú kolu som zabudol. Nevadí, ja sa je nebojím. Lebo ja som ja mám main charakter momentu teraz. Ja sa nemôžem báť, kebyže sa teraz bojím. Vidíte? Ja som tady povrozník. Hej, ja som, neviem. Ja proto tu skáčem. Toto, neviem, proste už odkiaľ to je. Kámo, strašne divné dá začať po dlhej dobe a až prvýkrát natáčať Wevilland, kámo, proste so zvukom. Strašne divné. Ideme na chlapčenské. Na toto potrebujeme páčidlo. Asi. Čo potrebujem na to páčidlo? Áno, neviem. Ešte keď kamo toho potkana ešte, ale mne sa to nechce, však to mi bude trvať, 5 hodín. Iba kvôli potkanovi bude toto video dlhé, podľa mňa asi. Takže si
Si nevšimajte, že som na devčenských, ale prehliadavam. Mama. Tu je tá skrinka. Ja mám ten kľúč tam dole pri nej, takže musíme zrisknúť môj život. Ne, ona ma videla. Dobre, ja sa tu schovám za dvere, aj keď otvorí dvere a prebagujem sa cez stenu. Vadí. Počkáme tu, kámo, proste však. Prečo neviem? Ja neviem, na čo mám potom ešte natáčať za videa. Napíšte mi do komentárov. Zmysníky pikilaj. Takže tam asi dobre, nevidím tam, že čo tam môže byť, ale to je jedno. Ja idem proste. To bude podľa mňa ale Jaj! Parkourista tady? No to ale bude od toho tá skrinka, od tohoto kľúču. Neviem, prečo si to myslím. Dobre, teraz musíme... Som inačítarý, bráško. To keď sa objaví v tej telocve... Čo? Aký sekretky? Teda kód. Jajma. Kam proste... Neviem čo, ale ona je Slenderman, ona sa teleportuje, to hodí fazem. Ideme. No, bráško, ja neviem, proste už teraz idem. Joj! No, takže ideme. Dobre, takže ale teraz neviem, čo mám robiť, lebo proste teraz som úplne že zmetený. To je to, ale to nevadí. Ideme sem sa pozrieť. Si zoberiem, tak nezoberieme asi. Nechce sa mi, bráško, som nezobral, lebo som to chcel akože zobrať, ale nechcel som zavrel a keď zavrem, tak radšej idem ešte niečo dobre, takže patkaň. To je patkaň, no. To je patkaň. Napíšte mi do komentárov, ako budeme volať toho patkaňa. Fakt, ten komentár, ktorý bude najviac lajkovaný, tak totok. Tak sa bude volať, ale nemôžete mu dávať nejaké, chápete, aké mená proste. Aby som mu volal, že Red King. Neviem prečo. Ale vy musíte potvrdiť. Kámo, prečo prišlo nejaký YouTube? Na to potrebujem masterky, ale to mi absolútne, že nevadí, lebo ja ten koniec ani nechcem spraviť, lebo ten koniec som už spravil, ale ja chcem iný koniec. Si zoberieme, hej. Prečo by to Dobre. Joj, kamo! Ja som proste... Dobre, ideme cez... Prečo tomuto, keď idem sem, tak tomu volám, že ventilátor. Neviem prečo. Ale ideme, hej. Dobre, takže ideme. A potrebujeme dať aspoň fakt, že 50 followerov. To je akože pre mňa aj moc už, hej, ale... Jaj. To je jedno. Musíme dať aspoň nejak tak, že viac než 10. Lebo jeden taký cápek, Miško Gorila, alebo Miško Buchta proste, tak musíme mať viac než on, takže musíme. Proste musíme. Prečo sa mi to trošku seká?
kamarát si zarobil 5 eur z YouTube už. To je nenormálne. Kámo, čo mám robiť? Ináč ja, keďže niekedy dostanem počítač, tak sa proste prepojím cez YouTube a tak, hej. Ale by sme potom hrali toľko hororoviek, takže ma musíte aspoň trochu podporiť, nech bude mať na niečo. Hej, lebo ja na to nemám. No, aj tento patkaň. No, dobre. Počkaj, čo? Dobre, bomb! Ne, ona to počula. Nevadí, ale padlo to dole. Ideme zobrať patkaňa. Putkana. Neviem síce ako, lebo ešte som ho nikdy nechytil, akože. Lebo tak on je proste, neviem, jak ho mám chytiť. To mi tiež napíšte do komentárov, že či ho mám normálne iba takto, jak ho teraz, proste, že snažím sa chytiť to, čo má v hube, alebo s niečím to spraviť. Napríklad, neviem čím. To bude trvať väčšinou, dokým ho chytím. Jaj, mama sveta. Centý patkáň. To nechcem volať nikoho, lebo neviem s tým nič robiť. Nechápem. Aj to mi napíšte. Nechápem, čo s týmto s tým že zavolám nejaký neviem čo proste. Noj! Lebo kamo, už som to mohol mať. Ale nestihol som to. Teraz keď ten patkaň. Kamo. To čo je? Poďme. No. A čo on má v ústach, kámo, však? Čo je? Jaj, som sa teraz zlákal, chuj. Poď sem, môj. On má nejaký recept v ústach, alebo čo? Ten ty patkaň. Aj, mám myklo, fuj. V realite by som o takú kopačku šlal, že by 4 steny preletel. Že tu ho musím proste, ja chytiť nemôžem, ja mu musím zobrať z úst. To je to ťažšie. Teda ťažšie. Jaj, však to bude trvať hodiny, bilióny, neviem čoho. To neviem, či počuť. To na čo je akože toto? Počkať, skúsim to niekde dať, že lebo on sa môže na tom šmyknúť, alebo tak. To nejde, ale toto sa dá otvoriť, ale, no takto. Tak nic, no. Tuto, prosím ťa, Pane Bože, nech tam niečo je. Dobre, to hodíme, lebo to 100% nebudeme vedieť zobrať niečo. Kámo. Dobre, ale ja ho proste musím chytiť. Ojojoj, čo? Ja som tam videl niečo, že milkshake, že má. Proste on sa teleportuje.
Ja nebudem robiť, že ja nechcem dať reklamu, že get a tip. Get tip. Bomboklad, ideme. Skúsime, hej. Či to bude fungovať. A kde si, no? Už sa ma bojíš, čo? Haha. Poď sem. Jak sa ma bojíš? No poď. Okej. Tu. Čo robíš? Joj. Poď sem. Kameno, tam hodí. Ježišku Marienku. Čo tam je? Nevadí. Ideme s Niky Piky like. Kámo, to je najväčší... Neviem, Tam to hodím, jaký som ja? Už ma to nebaví. Poď sem. Ja by som ho tak chytil, by som ho preplieskal jak Haltora. A vreme nech nikam neuteče. Poď sem. Kámo, však to je najväčší... Nebudem hovoriť ani kto, lebo však... No, nevadí nič. Dobre, budem ho volať... Nebudeme ho volať Little Red King, bráško, však to je najväčší Halminguň. Tak jak sa bude volať? Počkaj, ja mu vymyslím radšej meno. Bude sa volať... Otravoprd. Dobre, Otravoprd. Poď sem Otravoprd. No, poď sem ty Otravoprd. Okay, takže ako lebo otravo, akože otravný a prd. Neviem prečo som dal, že prd, ale to je jedno. Otravoprd, poď sem. Teraz sa schováme a budeme rožiť pikabu. Dobre, takže ja neviem, čo už s ním mám robiť, ma už to nebaví, kámo. A to nebaví. Ale to nevadí. My sa nezdávame, kámo, ale ja sa už za chvíľku zdám, však čo mám robiť s týmto... Dobre, skočím dole, áno. Nechám sa zabiť. Dobre, takže... Bomboklad. Kamoško. Ja. No ja to musím bobrito, bandito. Dobre. To je 100% Tomu ver, že áno. Úplne to je odtadiaľ to, vieš čo. Tu si pamätám, jak Asimister zatváral tú slepičku debilku. Ide proste... Dobre, takže... Asi už proste budeme končiť, takže dokončíme to v ďalšej sérii, takže čaute ľudia, dávajte odbery. Jaj, no. Dokončíme to proste v ďalšej sérii, hej, lebo
neviem, asi to už nedokončíme, ale to nevadí. Proste, ešte sa to takto pozeráme, ale fakt ľudia už čau. Dávajte odbery, lajky, komenty, ešte neviem čo. Hlavne proste iba dávajte odbery, no ne iba, čo hovorím. No proste dávajte hlavne odbery, potom lajky, posielajte to svojim kamarátom. Dokončíme to v ďalšej sérii, takže ma nezabudnite sledovať, lebo vám odídu ďalšie videá a proste čaute. Čus.